opäť vás vítam pri našom rozhovore v telke. Dnes vám predstavím hudobnú skupinu, ktorá sa volá Bad Karma Boy. Chalani, vítajte. Ahoj. Čaves. Prečo práve takýto názov? Odkiaľ ide tá karma a kam až dojde? Na túto otázku si spôsobili ty. A to je ťažká debata. To nemáš nejakú lepšiu? Áno, mám. Prečo spievate v slovenčine a názov kapely? No to je dobrá otázka. A prečo je názov kapely v angličtine? To je naša chyba, samozrejme. To môžeme brať ako gól do vlastnej bránky. Ale v slovenčine spievame, pretože nám to príde, akože okrem toho, že nám to prirodzené, je to síce ťažšie, ale vieme sa v slovenčine vyjadriť lepšie ako v angličtine. No. Takže v angličtine by sme nedokázali napísať také texty ako v slovenčine. Aj keď to je možno iba názor náš, ale je to skrátka tak. Tak to je fajn, keď si vravíte, že v slovenčine to viete lepšie vyjadriť, lebo niektoré kapely sú zase opačného názoru, že tá angličtina je možno jednoduchšia, aj keď sú to vlastne slovenské kapely. Tak akože podľa mňa sa píše o mnoho jednoduchšie anglický text, ktorému ani sám ten autor veľakrát nerozumie. Ale hlavne je to o tom, že ty chceš vyjadriť asi nejakú emóciu tým ľuďom a na Slovensku to najlepšie vyjadriš slovenčinou, takže asi je preto, nie? Určite. Tak ale minimálne slovenčinu aj v hovorovej a akékoľvek inej reči vieme používať prirodzenejšie ako angličtinu, čiže poznáme také výrazy. Ako čo som sa aspoň všimol, tak je to o mnoho komplikovanejšie na Slovensku po anglicky. Akože je to taká, to by som nazval, že to je gól do vlastnej brány. Dobre, to je tá. Takže to rozvíjeme. Takže ste si to vlastne celé podložili. Nie, tak podľa mňa to je úplne prirodzené, že asi po slovensky to tak ja to není za tým nejaká lepšia myšlienka. Že ja som sa na internete dočítala, že Jurajovi nestačilo účinkovanie v jednej kapele, preto založil druhu. Čo je na tom pravdy a kedy ste vlastne vznikli nejaký stručný opis vášho vzniku, kedy ste sa dali dohromady, ako ste sa hľadali? Tak ja som hrával 10 rokov v kapele Para a už tak ku koncu môjho pôsobenia tam, aj predtým, ako som hral v Pare, som mal nejaké svoje kapely a svoje pesničky, ktoré som aj dával do Pary, aj nedával a tak ďalej. Ale niekedy okolo roku 2011-2012 som začal si robiť nejaké svoje veci, demáče a potom zrazu sa to nejako nakopilo a zistilo sa, že je to vlastne na celý album a vymysleli sme vlastne celý ten projekt spolu s tedajšími spoluhráčmi, čo bola Adelka a Peter Hrabie. Takže z toho vznikol vlastne najprv jeden album, zahrali sme zo pár koncertov a nás to bavilo a pokračovali sme v tom a až to prerastlo do toho, že máme 3 albumy a už to je ako 6 rokov. V podstate sa charakterizujete, alebo ten žáner, ktorý hrávate, ako psychedelický pop, je to správne? Alebo už ste k tomu zaradili aj niečo iné? Tak ja si myslím, že pre nás sa to hrozne ťažko vymýšľa, keď sa nás ľudia pýtajú, že čo hráme. A zároveň sa to aj mení, je rozdiel medzi prvým, druhým, tretím albumom. A záleží to aj od toho, čo počúvame v tej aktuálnej chvíli, čo sa nám páči a čo dobre znie ako názov. Ale vo finále v podstate sú to pesničky a podľa našej aktuálnej nálady nejakým spôsobom zaranžované pesničky spievané po slovensky. Aké je to vaše publikum? Čo máte na nich najradšej? Opíšte ho peknými slovami, aby vám potom ešte kupovali albumy. Tak je rozdiel, či sa hrá v klube alebo sa hrá na festivale. A čo bol pre mňa asi taký najkrajší moment, bol keď sme hrali minulý rok na Grape. Sme mali taký pomerne skorý čas. A si myslím, že tam hrali sme na bečkovom stage, že tam nikto nepríde, nakoniec sme to zaplnili celé. Čiže to bolo veľmi pekné. A zase, keď je človek v klube, že sme na turné a dostane sa ten človek zase bližšie k tomu svojmu publiku alebo niečo, tak je to tiež akože ten kontakt je potom už po koncerte na bare a takto, keď sa máme s tými ľuďmi. Čiže myslím, že máme milých, príjemných fanúšikov, s ktorými sme zažili veľa zvláštnych skúseností a zažitkov. Aj tak podľa mňa všeobecne na Slovensku ľudia veľmi radi chodia na koncerty a asi všimám, niekedy tých ľudí už poznáš tie tváre a vidíš ich na koncerte iných slovenských kapel, čiže ten slovenský fanúšik alebo divák je tá, alebo poslucháč je taký ochotný chodiť stále na tie koncerty, čo je super. Spomínal si 3 albumy, aký je ten posledný? Opíšte ho možno, čo tam nachádzate, aké skladby, ako ste to tvorili, celý ten proces? Je to náš najlepší album. Zároveň najnovší. A v podstate, keď sme ho začali robiť, mali sme takú nejakú ideu, že chceme robiť niečo iné, ako sme robili predtým, ale tak tú ideu máme vždy.
Ale tentokrát sme ju spojili s tým, že sme mali prvýkrát producenta, ktorý vlastne sa volá Pišta Královič, pod svojím menom vystupuje pod menom Fulcrum a ešte má aj ďalšiu kapelu, ktorá sa volá Numery. Mimochodom je rodák z Košic, tak pozor na ňo. A v podstate, keďže sme predtým nikdy so žiadnym producentom nerobili, tak sme to tak nejak sa, v podstate sme sa aj trochu okukávali, aj sa to muselo proste na to prísť, ako to funguje. A prišli sme na to ku koncu tesne pred vydaním a myslím, že to stalo za to minimálne. Pre nás to bolo akože super skúsenosť, dobrý proces. Okrem iného začala skladať pesnička Adelka, ne všetky len ja, a v podstate bolo to zaujímavejšie, také pestrejšie, aj zvukovo, aj nápadovo, aj textovo, aj spevovo, takže v podstate ja som s tým albumom spokojný a dúfam, že urobíme niekedy ešte lepšie. Takže to porovnanie, keď ste si robili album sami a s producentom, je to asi lepšie s producentom? A možno aj menej náročnejšie? To neviem, ako kedy. Proste záleží od toho, že v čom sa cíti človek silný vtedy, keď robí tie pesničky, alebo keď má pocit, že sú tie pesničky dostatočne dobré, len basa, bubny, gitara, tak ich môže nechať aj tak, ale keď má pocit, že chce urobiť nejaký zvuk, ktorý sám nedokáže urobiť, alebo má nejakú predstavu, ale nevie urobiť, tak je dobre si zavolať niekoho, kto zhruba vie také niečo urobiť. Ale to je pre mňa niekedy aj náročnejšie, pretože ten človek, ten producent má nad tým väčší náhľad, alebo je nejaké demo, ktoré sa spoločne spraví a potom ten producent si to zoberá a začne rozoberať a napríklad ti vyhodí nejaký pár, ktorý si ty mala rada a na ktorom bolo postavená tá pesnička, tak zmeriť sa s tým niečo niekedy aj ťažšie. Ja s tým nemám problém. Ale akože... To ma baví, akože, že niekto s nadhľadom robí rozhodnutie, na ktoré my by sme možno prišli po roku alebo až potom, ako sa album vydá a vylisuje, čo je ten horší prípad. Čiže v podstate ja to mám rád, Ali to nemá rád. Ja som neuveril zase. Hopla, chváru. Vy ste dokonca získali ocenenie, alebo teda boli ste nominovaní na Radiohead Awards. Čo to pre vás znamenalo? Kam ste sa posunuli po tomto úspechu? Tak je dobré, keď ľudia, ktorí majú radi slovenskú hudbu, ocenia tú kapelu a myslím, že to obdobie sme si my veľmi užili a aj sme za to vďační. Ale samozrejme, nerobím to kvôli tomu, že budem to robiť aj naďalej a aj keby sme neboli nominovaní, tak pravdepodobne vydáme nejaký ďalší album, ale je to príjemné, samozrejme, a nemôžem povedať nič iné, len pozitívne veci k tomu. Čo chystáte najbližšie? Kde vás môžeme aj vidieť na koncertoch? Okrem Košic teda. Tento rok máme toho pomenej. Pretože minulý rok tým, že sa vydal album, tak bolo fakt, že extrémne veľa koncertov aj na naše pomery. A tak sme zvolili tento rok taký voľnejší, kľudnejší a dovolenkový. A hlavne mal byť kreatívnejší, že tento rok viac menej sa malo pracovať na novom albume, aj pracuje sa. Ale ešte nás môžu ľudia vidieť, môžem povedať, že v septembri. Môžeš. Čo plánujem, v septembri máme také mini turné. A Fusion turné na jeseň, no. Že čo znamená, že je to, sa prída ku nám jeden zahraničný člen a vlastne spolu budeme hrať. To má byť tá fúzia vlastne, nejaká kultúra. A v ktorých mestách už to viete, alebo no, zatiaľ tajíte? Ešte netajíme, ale niektoré sú ešte otvorené, ale pravdepodobne prídeme do Košic, takže niekedy na jeseň, tak na to sa tešíme. Košice máme radi. Aké je to košické publikum? Košické publikum je fajn. Je iné ako v ostatných mestách? Myslím si, že iné. Častokrát to hráme v dvojici s Prešovom, tak v Prešove sú ľudia bláznivejší a v Košiciach sú viac takí, že počúvajú, ale je to možno aj tým, že majú vlastne kultivovanejšie priestory vytvorené na koncerty. Vlastne sú to dva najlepšie kluby na Slovensku, podľa mňa, Kultúrpark a Tabačka. Dokonca už aj tri. Aha, vlastne tri. Takže prostredie kultivuje ľudí, čiže... Naši kino sme aj tam tretí. No, takže a to... Keď to porovnáme s našim rodným mestom, tak je to, to je veľmi zaujímavé bieda a zároveň Košice sú pre nás také mesto, že vlastne závidíme také niečo, čiže vlastne hrozne radi sem chodíme. Tak ja som rada, že ste prišli, že ste si našli čas aj na tento rozhovor. Verím, že sa uvidíme ešte na nejakých iných koncertoch. Verím, že sa stretneme všetci spoločne na nejakých koncertoch a ďakujem, že ste nás sledovali. Dovidenia.